Na programe RTV Stará Pazova sú krátke správy. Vitajte. Dnes zasadal krízový štáb, ktorý rozhodol, že sa od soboty 23. októbra od 22. hodiny zavedú tzv. COVID-priepustky, ktoré budú platiť na vstup do všetkých pohostinských objektov, ako sú reštaurácie, bary, kaviarne a podobne v zatvorených priestoroch. Toto rozhodnutie potvrdila premiérka Anna Brnabičová, pričom spresnila, že COVID-priepustky sa netýkajú otvorených priestorov. Podľa jej denne máme v krajine viac ako 50 zosnulých na koronavírus a veľa nakazených, no málo kto si myslí, že je potrebné dodržiavať opatrenia, preto sa v krízovom štábe rozhodli pre sprísnenie. COVID-priepustka to nie je iba dôkaz o očkovaní, ale patrí tu aj PCR test nie starší ako 72 hodín, antigénový test nie starší ako 48 hodín alebo potvrdenie o preležaní korony nie staršie ako 7 mesiacov. Na priepustke nebude fotografia, ale osoby na to určené budú môcť vyžadovať identifikáciu na základe občianskeho preukazu. Rozhodnutie krízového štábu schváli vláda na zajtrajšom riadnom zasadnutí. Ostaneme pri koronavíruse, prinášame najnovšie údaje, najprv tie, ktoré sa týkajú celého Srbska. Údaje sú za posledných 24 hodín zo stránky COVID-19RS, ktorá sa aktualizuje denne o 15. hodine. Teda v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 24 984 ľudí, z nich 7745 malo pozitívne výsledky. A prejdeme konkrétne na Staropazovskú obec. Za posledných 24 hodín v celej obci 67 nových pozitívnych pacientov a momentálne je aktívnych 622 pacientov. Včera sa v Starej Pazove začalo s prácami na rekonštrukcii strechy na dome národného hrdinu Janka Čmelíka, a to v rámci projektu, ktorý je určený na konzerváciu, reštauráciu a revitalizáciu rodného domu Janka Čmelíka, v ktorom je dnes múzeum. Obec Stará Pazova v spolupráci s turistickou organizáciou Stará Pazova žiadali na tento projekt financie od Pokrajinského sekretariátu pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spoločenstvami, a to v rámci vypísanej verejnej výzvy na financovanie a spolufinancovanie projektov v oblasti ochrany a zachovávania kultúrneho dedičstva v AP Vojvodina v roku 2021. Sekretariát podporil tento projekt sumou 1 780 380 dinárov. V rámci rekonštrukcie domu Janka Čmelíka sa plánuje výmena strechy na dome aj na okolitých pomocných objektoch na dvore a práce by mali byť dokončené v priebehu niekoľkých dní. Pri príležitosti 143. výročia od založenia knižnice Dositea Obradoviča v Starej Pazove včera večer sa na oddelení pre dospelých konal literárny večierok, na ktorom bola predstavená zbierka poézie Dragojly Diviakovej Topalovičovej. Po jej zbierkach Šepot snov a Medzi včerajškom a zajtrajškom poetka Topalovičová predstavila staropazovskému publiku tretiu zbierku s názvom Farby lásky. Jej básne už boli uverejnené v rôznych zborníkoch. Na súťaži Združenia básnikov Bogojavlene získala prvé miesto. Včera na podujatí o tvorbe Topalovičovej hovoril spisovateľ a vydavateľ Veselin Dželetovič a niektoré básne prečítala herečka Teodora Kušičová. 20. októbra si pripomíname Medzinárodný deň stromov, ktorý sa oslavuje od roku 1872. Cieľom tohto dňa je upriamiť pozornosť verejnosti na problematiku týkajúcu sa lesov a vyzdvihnúť význam a nenahraditeľnosť stromov, ktoré majú estetickú, psychologickú aj hospodársku hodnotu. Mnohí aktivisti v Európe dnes symbolicky zasadili mladý stromček. Dnes o 13. hodine sa v Starej Pazove konal pohreb Márie Šagovej, rodenej Lakatošovej, ktorá sa narodila v roku 1931. Bola významnou osobnosťou v oblasti spevu, bola jednou z prvých staropazovčaniek, ktorá sa venovala interpretácii slovenských ľudových piesní a zúčastňovala sa na početných festivaloch, kde prezentovala výnimočné pazovské melódie. Zomrela vo veku 91 rokov. Čest jej pamiatke. Basketbalisti zo Starej Pazovy včera večer zaznamenali tretiu výhru za sebou, kedy v zápase zvíťazili nad súpermi zo Srbobranu s výsledkom 101-76. Týmto sa dostali na prvé miesto v tabuľke. Ďalší zápas, ktorý odohrajú proti týmu Sriem zo Sriemskej Mitrovice, ich čaká v sobotu 23. októbra o 19. hodine v hale Park. V
Vo štvrtok suché polooblačné počasie, vyvážené jasné aj oblačné intervaly. Keď pozrieme na teplomer, ten bude ukazovať teplotu od 10 do príjemných 22 stupňov, slabší vietor do obeda priamo z juhu, po obede z juhozápadu. A ako bodka za správami meninoví oslávenci, dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Vendelín, zajtra Uršuľa. Na dnes je to z našej strany všetko, majte sa pekne.